Zápas dvoch tvári. Prvý počas nie je veľmi vydarený možno z našej strany, ale musíme priznať, že Miško hral veľmi dobre v prvom počase, ale v druhom počase veľmi dobrý vstup našich dievčat, koncentrovaní od začiatku a začali sme navyšovať skóre, ktoré sa nenastavilo až do konca. Sme veľmi radi, že sme druhý počas zvládli tak, ako sme zvládli. Domáce boli mimoriadne motivované, nedávno sa im podarilo dať dole maďarského majstra zo Sopronu, niečo podobné chceli vyviesť tomu slovenskému, v tom ale neboli úspešné práve vďaka tomu druhému polčasu. Ten prvý bol taký veselý, menej obrany, viac útoku, v tom druhom už to vyzeralo asi tak, ako by to možno malo vyzerať aj proti Kayseri. Samozrejme, Miško sa chcel ukázať, majú nového trénera, asi prvýkrát hrali pred domácim publikom s novým trénerom po veľmi dobrom výsledku, Soproni chceli na to nadviazať, ale myslím si, že sme ten druhý počas veľmi dobre zvládli a vrátili sme sa vlastne k našej hre posledných 3 zápasov v tomto kalendárnom roku a pevne verím, že to bude takto pokračovať a takýto výkon, aký sme predvedli druhý počas, opakujeme aj proti Kayseri. Poďme sa trošku pozrieť detailnejšie na Giu Perkinsovu, ktorá odohrala svoj prvý zápas Agud Angels Košice. Pravda, tých tréningových jednotiek bolo pramálo, čiže to sa určite odzrkadlilo aj na tom výkone, aj keď 10 bodov na začiatok určite nie je zlých. Samozrejme, Gia vlastne pricestovala len vo štvrtok a absolvovala s nami jeden tréning, kde dostala kvantum informácií a je to na ňu trošku veľa, musí si zvyknúť to prostredie. Jedno šťastie, že sa pozná s Planet Pearson, čo podľa mňa veľmi pomôže, ale ukázala, že ten basketbal ona vie hrať, vyzerá, že bude streleť, čo by nám veľmi pomohlo a v čo dúfame. A v podstate aj kvôli tomu sem prišla, aby ten tým ťahal a nie, aby sedela na lavičke. Takže ja pevne verím, že to pôjde takto ďalej a zo dňa na deň to bude len lepšie a lepšie.